dobrý deň. Toto je naše vojsko s vojačikmi. Tu sú tieto dva obojživelníky, dve lietadlá, dve strážnici, jedna stíhačka, dve helikoptéry, raketa na nepriateľov, výbušné veci, rotačník, snajpery, sú tu Češi, vojsko, tu je barikáda, potom ešte môj kolega vám ukáže tieto tu podrobné veci. No, takže budeme pokračovať ďalej. Tuto lekárničky, výzbroj, autá všelijaké. Oheň, tu máme každý deň. Na večeru tu vojaci majú vysušený chleba s mesom. Tu je môj kolega vám ukáže týchto zamaskovaných vojakov. Tu čudní vojačikovia sú tu aj ešte nejaké cesta do vojska. Deti tu majú zakázané chodiť, potom by mohli platiť od mestskej polície 495 € mesačne. No, takže čo to za dve, môžeme tam dať auto, atomové bomby, no, mini autíčko, ktoré pôvodne nemá koleso. Tak, no. Fire in the hole! No, takže dovidenia. Na budúce sa uvidíme.